Vážení žiaci 8. ročníka, vítam vás na tejto prvej hodine fyziky počas diaľkového učenia. Volám sa Vlasto Petráš. Ako čo vidíte z tabuli na dnešnej hodine, budeme sa venovať výpočtovým úlohám z oblasti elektrický prúd. Prvý príklad nám hovorí nasledovne. Drôd elektrického odporu 4 ohmy je pripojený na baterku, ktorej elektromotorická sila je 2 V. Aká je intenzita elektrického prúdu pretekajúceho týmto prúdovým obvodom, ak vnútorný odpor baterky vynáša 1 ohm? Tak teda, ako aby sme riešili tento príklad, najprv si vypíšeme údaje, ktoré sú nám dané v samom texte. Tak hovorí, že drôd elektrického odporu 4 ohmy, až sa pamätáte, odpor označujeme veľkým písmenom R a vynáša 4 ohmy. Ďalej nám hovorí, že máme nejakú baterku, ktorej elektromotorická sila má hodnotu 2 V. A ešte nám hovorí v texte, že vnútorný odpor tejto baterky vynáša 1 ohm. Vnútorný odpor sme povedali, že budeme označovať s malým písmenom R. Vynáša 1 ohm. Vraví, určte intenzitu elektrického prúdu, ktorý preteká týmto elektrickým obvodom. Až sa pamätáte, intenzitu elektrického prúdu označovali sme veľkým písmenom I. Aby sme určili intenzitu elektrického prúdu v tomto elektrickom obvode, musíme použiť jeden zo zákonov, ktorý sme spomínali na predošlých hodinách a ktorý sa nazýva Ohmov zákon. Uviedli sme tam Ohmov zákon pre časť elektrického obvodu a Ohmov zákon pre celý elektrický obvod. V tomto prípade, ohľadom, že máme elektromotorickú silu v príklade, musíme použiť ten výraz, ktorým sa ona spomína. A povedali sme, že intenzita elektrického prúdu priamo úmerná je elektromotorickej sile a nepriamo úmerná je súčtu všetkých odporov, ktoré sa nachádzajú v tom elektrickom obvode. To nám je Ohmov zákon pre celý elektrický obvod. No vidíme, že všetky údaje tu máme už dané. Stačí len, keď ich povsúvame do tohto vzorca a vypočítame intenzitu elektrického prúdu. Tak I sa rovná zlomková čiara 2 V lomené 4 ohmy plus 1 ohm. Toto keď poštitujeme, máme 5 ohmov, tak máme 2 V lomené 5 ohmov. Ak sa pamätáte, tam sme ohm definovali ako podiel vatu a ampéru. Voltu a ampéru. A keď to sunieme, tuto namiesto toho ohmu, dostávame výraz 2 volty lomené 5 voltov cez ampér. Volty a volty sa nám pokrátia. Ampér nám vyskočí hore. Aj keď 2 podelíme späť, dostaneme, že je výsledok tohto príkladu 0,4 ampérov.
Ďalší príklad nám hovorí, že elektromotorická sila automobilového akumulátora je 12 V. Akumulátorom preteká elektrický prúd intenzity 50 A. Určite veľkosť elektrického napätia na akumulátore, ak je jeho vnútorný odpor 0,04 Ohmy. Tak najprv znovu vypíšeme údaje, ktoré sú nám dané v samom texte príkladu. Znamená, máme elektromotorickú silu samého zdroju elektrického prúdu, ktorý vynáša 12 V. Vraví, že akumulátorom preteká prúd intenzity 50 A, tak I sa rovná 50 A. Ale určite veľkosť elektrického napätia na akumulátore, ak je jeho vnútorný odpor 0,04 Ohm. Znamená, máme nejaký vnútorný odpor v samom zdroji elektrického prúdu, ktorý vynáša 0,04 Ohmy, nie ampere. A máme určiť napätie na samom zdroji, čiže U. V tomto prípade musíme použiť Ohmov zákon aj pre celý elektrický obvod, aj pre čas elektrického obvodu. Najprv vypíšeme vzorec pre celý elektrický obvod. Na I sa rovná elektromotorická sila, zlomková čiara, veľké R plus malé R, to je Ohmov zákon pre celý elektrický obvod. A pre čas elektrického obvodu Ohmov zákon nám hovorí, že intenzita elektrického prúdu priamo úmerná s napätím a nepriamo úmerná s elektrickým odporom v tom obvode. Na základe týchto údajov vidíme, že nemáme danú hodnotu elektrického odporu, tak čo môžeme robiť? Môžeme z jedného z týchto výrazov vyjadriť R a vsunúť do toho druhého. Tak najjednoduchšie je spraviť tak, že z tohto druhého výrazu pre Ohmov zákon vyjadríme R a vsunieme do tohto prvého. Tak, z tohto druhého vzorca vyplýva, že R sa rovná U cez I. Tak teraz túto hodnotu R vsunieme do tohto výrazu pre Ohmov zákon. A dostávame výraz I sa rovná epsilon U lomené I plus malé R. To sa nám zdá ako nejaký zložitý výraz, ale môžeme ho jednoducho teraz v ďalšom postupe riešiť na ten spôsob, že celý tento výraz vynásobíme s týmto číslom, ktoré sa nachádza v menovateli tohto výrazu. Takže vynásobíme toto všetko z U cez I plus R. Tým pádom z tejto strany zostaneme epsilon a tuto dostaneme nejaký súčin tohto I a tohto, čo sa nachádza tuto v zátvorky. Tak, I krát U cez I plus R rovná sa epsilonu. Naďalej môžeme vynásobiť toto I s týmito členmi, ktoré sa nachádzajú v zátvorky. Na ten spôsob sa toto I aj toto I pokráti. Zostane v tejto prvej časti iba U. A v druhej časti máme R krát I rovná sa epsilon. No, aj posledný krok, ktorý musíme spraviť, aby sme vypočítali napätie, treba nám túto časť výrazu presunúť z druhej strany rovnosti. V tom prípade ona premení znak. Tak dostaneme výraz v tvare tomto. Epsilon menej R krát I. No tak, dostali sme vzorec
za pomoci ktorého môžeme vypočítať napätie. Zostáva nám iba, aby sme vsunuli číselné hodnoty, vynásobiť a nech vidíme, koľko nám vyjde napätie. Vlastne posunieme toto trošku vyššie, lebo nám tu treba ešte vypísať niečo. Tak teda U sa rovná, epsilon nám je 12 V, mínus 0,04 ohmy. A vlastne spoužijeme to do druhej časti, popod, mínus 0,04 ohmy krát 50 ampéru. No, vynásobíme najprv túto časť. 0,04 ohmy krát 50 ampérov nám vynáša nejakých 2 V. A keď toto odčítame, dostávame, že je napätie na tom zdroji 10 V. Ďalší príklad, najprv zotrieme tabuľu, aby sme mali miesto, kde ho vypísať. Ďalší príklad sťahuje sa na viazanie rezistorov do sériovej alebo paralelnej väzby a hovorí nasledovne. Ekvivalentný odpor dvoch rezistorov zapojených vedľa seba je 320 ohmov. Aký je elektrický odpor druhého vodiča a toho prvého je 960 ohmov? Najprv, ak čo spravíme tento príklad, musíme sa spamätať, že čo je to zapájanie rezistorov vedľa seba alebo paralelne a zapájanie rezistorov jeden za druhým, alebo sériovo. Tam na jednej z predošlých hodín, keď ste opakovali učivo, povedali ste, keď ide o paralelnú väzbu, alebo väzbu rezistorov vedľa seba, vypočítujeme tzv. Ekvivalentný odpor, alebo odpor, ktorým by sme mohli vynahradiť odpor všetkých rezistorov, ktoré sa nachádzajú v elektrickom obvode. Keď ide o túto väzbu jeden vedľa druhého, vypočítujeme recipročnú hodnotu ekvivalentného odporu na ten spôsob, že sčítujeme recipročné hodnoty všetkých odporov v elektrickom obvode. Znamená 1 cez R1 plus 1 cez R2 až po ten nejaký posledný rezistor v elektrickom obvode, ktorý označíme za Rn. Znamená, toto nám platí pre paralelnú väzbu. Alebo je to väzba vodičov, vlastne nie vodičov, je to väzba rezistorov jedného vedľa druhého. A keď ide o viazanie rezistorov jedného za druhým, alebo sériovo, v tom prípade ekvivalentný odpor vypočítujeme na ten spôsob, že jednoducho sčítame odpory všetkých rezistorov, ktoré sa nachádzajú v elektrickom úvode. Čiže R1 plus R2 až po ten posledný, ktorého máme v elektrickom obvode. A toto nám platí pre tzv. Sériovú
väzbu alebo väzba rezistorov jedného za druhým. V našom prípade vraví, že máme zapojené rezistory jeden vedľa druhého, alebo je to paralelná väzba, tak budeme používať tento výraz prvý. Tak teda ja teraz zotriem tieto vzorce, aby sme mali miesto, kde si zapísať príklad, čiže kde, aby sme ho postavili. A znovu prečítame príklad, aby sme vypísali si údaje. Znamená, ekvivalentný odpor dvoch rezistorov je 320 ohmov, tak RE rovná sa 320 ohmov. Raví, aký je elektrický odpor druhého vodiča? Znamená, máme zapojené dva vodiče v elektrickom obvode, ktoré majú určitý odpor. Ak toho prvého je 960 ohmov, povedzme, že ide o paralelnú väzbu alebo väzbu jedného vedľa druhého, tak budeme používať ten vzorec pre paralelnú väzbu, ktorý znie 1 cez R rovná sa 1 cez R1 plus 1 cez R2. Z tohto výrazu potrebné nám je vyjadriť R2. To urobíme na ten spôsob, že toto 1 cez R1 prehodíme z tejto strane rovnosti. Tak dostaneme 1 cez R2 rovná sa 1 cez RE menej 1 cez R1. Naďalej, aby sme tieto dva zlomky mohli očítať, musíme nájsť spoločného menovateľa. Tak to nám hovorí matematika. Tak, aby v týchto zlomkoch sme dostali spoločného menovateľa, musíme tento prvý zlomok vynásobiť z R1 a druhý vynásobíme z RE. Aj teraz dostávame výraz 1 cez R2 rovná sa R1 zlomková čiara RE krát R1 menej RE zlomková čiara R1 krát RE. Tak teda vidíme, že tieto dva zlomky majú spoločného venovateľa, teraz ich môžeme očítať. Jeden cez R2 rovná sa čomu? Je to R1 menej RE zlomková čiara RE krát R1. No tak, dostali sme nejaký vzorec, z ktorého môžeme vypočítať odpor v tom druhom odporníku, ale nie sme ešte celkom pri ňom. Ešte čo máme spraviť? My máme nájsť odpor R2 a tuto vidíme, že máme jeho recipročnú hodnotu. Tak čo spravíme? Obrátime tento zlomok hore nohami, čo ja hovorím. Znamená, to, čo sa nachádza dole v menovateli, dáme hore do čitateľa a naopak, to, čo je v čitateli, dáme dolu do menovateľa. Takisto to spravíme aj z tejto strany. Aj tým pádom dostávame obrátený zlomok hore nohami. Tak R2 sa rovná RE krát R1 lomené R1 menej RE. No, aj tu nám je vzorec, do ktorého ešte nemáme vsunúť tieto údaje, ktoré sú nám dané. A môžeme vypočítať odpor v tom druhom
rezistore. Ja často sa mýlim, poviem odporník, čo namiesto rezistora môžeme aj to meno používať, čo nie je nesprávne. Tak RE rovná sa 320 ohmov krát R1 nám je 960 ohmov. Aj dolu máme 960 ohmov, ktoré odčítame od 320 ohmov. V hornej časti vynásobíme tieto čísla, v dolnej časti zlomku odčítame, dostávame. Keď hore vynásobíme tieto čísla, dostávame číselnú hodnotu, ktorá vynáša 307 200 ohmov na druhu. Znamená, ohmy idú na druhu z istého dôvodu. Ako čo sme tuto násobili čísla, tak sa aj zodpovedajúce jednotky medzi sebou násobia. A keď odčítame toto dolu, dostávame nejakých 640 ohmov. Pardon, nie 64, ale 640. Naďalej to, čo musíme spraviť, je pokrátiť jednotky. Tuto máme ohmy na druhú, dolu máme ohmy, tak tento ohm pokrátime s týmto tu. A zostáva nám jednotka pre elektrický odpor, čo je ohm. Nakoniec ešte len podelíme tieto dve čísla a dostaneme hodnotu elektrického odporu v tomto druhom rezistore, ktorý vynáša 480 ohmov. Tuto sme zabudli dať, že toto R2, aj toto je R2. Znamená, odpor v druhom rezistore vynáša 480 ohmov. Aj v poslednom príklade pre dnešnú hodinu taktiež budeme vypočítovať ekvivalentný odpor. Vlastne sťahuje sa príklad na ekvivalentný odpor. Ale vidíme, tu máme nejakú schému nakreslenú. A príklad vraví, rezistory s rovnakým elektrickým odporom, ktorý vynáša 100 ohmov, sú zapojené ako na obrázku. Určite ich celkový ekvivalentný odpor. Takže ak si lepšie všimneme túto schému, toto nie je ani sériová, ani paralelná väzba, ale niečo kombinované. Tak čo máme spraviť? Musíme si tento elektrický obvod na nejako rozdeliť, aby sme ľahšie vypočítali elektrický odpor v celom obvode. Ak si všimneme tieto dva odporníky, vlastne tieto dva rezistory, vidíme, že oni sami vytvárajú nejakú paralelnú väzbu. Tak môžeme ich vydvojiť do jedného elektrického obvodu. Poďme, oni sami vytvárajú jeden elektrický obvod. Keď vypočítame elektrický odpor v tejto prvej časti obvodu, dostaneme nejaký ekvivalentný odpor. A to by znamenalo, že do tohto obvodu, ako keby sme namiesto týchto dvoch rezistorov vsunuli jeden rezistor, ktorý má taký odpor, že je on ekvivalentný odporu, ktorý vytvárajú tieto dva rezistory. A nakoniec potom vypočítame ekvivalentný odpor v celom obvode. Teraz tento
novi rezistor, ktorý sme vsunuli sem do obvodu namiesto týchto dvoch, s týmito ostatnými dvomi, ako keby vytváral sériovú väzbu. Dobre, znamená, tieto tri rezistory nadalej budú nám vytvárať potom druhý elektrický obvod, ktorom budeme vypočítovať odpor pomocou toho výrazu pre sériovú väzbu. Tak znamená, všetky tri rezistory v tomto elektrickom obvode medzi sebou majú rovnaký elektrický odpor. Ktorý vynáša, ako nám hovorí príklad, 100 ohmov. A naša úloha je určiť ekvivalentný odpor v celom obvode. Náš celý obvod na tomto obrázku predstavený je týmto krúžkom 2. Tak tuto dodáme ešte dvojku a to vlastne hľadáme. Znamená, povedali sme, najprv vypočítame ekvivalentný odpor v tejto prvej časti elektrického obvodu. Znamená, v tej časti elektrického obvodu najprv hľadáme recipročnú hodnotu ekvivalentného odporu na ten spôsob, že poštitujeme recipročné hodnoty týchto dvoch rezistorov R2 a R3. Povedali sme, aby sme ščítali teraz tieto dva odpory, vlastne tieto dva zlomky, musíme nájsť spoločný, ako čo sme tu ukázali v predošlom príklade. Takže toto vynásobíme z R3, tento zlomok, a tento zlomok vynásobíme z R2. Tak nakoniec dostaneme výraz v tvare nasledovnom. A nakoniec ho ešte obrátime hore nohami. Tak dostaneme, že RE1 rovná sa R2 krát R3 lomené R3 plus R2. Na ten spôsob sme dostali vzorec, pomocou ktorého vypočítame ekvivalentný odpor v tejto prvej časti obvodu. A v celom obvode, ktorý nám potom vyzerá ako jedna sériová väzba, ekvivalentný odpor vypočítame na ten spôsob, že ščítame odpory, ako čo sme povedali, týchto troch rezistorov. Tak R1 plus RE1 aj plus R4. Namiesto tohto RE1 píšeme tento výraz. Tak máme R1 plus R2 krát R3 lomené R3 plus R2 a nakoniec plus R4. No, nakoniec ešte nepovsúvate číselné hodnoty do týchto výrazov a keď to ponásobíte, poštitujete, dostávate výsledok, že ekvivalentný odpor v celom elektrickom obvode vynáša 250 ohmov. V tejto poslednej časti preskočili sme tento postup súvania číselných hodnot, to môžete aj sami doma spraviť. Znamená, ekvivalentný odpor v celom obvode vynáša 250 ohmov. To by bolo to, čo sa týka príkladov pre dnešnú hodinu. Dúfam, že vám toto bolo rozumiteľné a predovšetkým zaujímavé. Ale aby sme videli, či ste vy toto naozaj rozumeli, musíme dať nejakú domácu úlohu, tak?
Tak teda, pre domácu úlohu spravíte nasledovné príklady. Ja najprv vytriem tabuľu, aby ste vy lepšie videli, ktoré tu príklady máte spraviť. Tak teda, na domácu úlohu spravíte príklady 42 a 45 zo zbierky úloh na strane 48. No toľko, to by bolo všetko odo mňa a vidíme sa na následovnej hodine fyziky. Dovidenia.